Že ako sa ti žije na Slovensku To a je v tomto veľmi čomci? dobré, to je pokojné. Pokojné? Není No, problémy s ľuďmi? to je nič, to nie je problém, to je iný, nič, viac. To je všetko sused dobré, viac. Keď nie je dobré, tak my. No, iný neviem, vôbec, viac. No. Radené, to nič nekričí, nič ticho. Keď si prichádzal na Slovensko, tak si vedel, že tu zostaneš žiť tak dlho, do konca života zrejme, alebo to je pravda. Chcel si iba na chvíľu ísť pracovať Nie. Na Slovensko? Ja som tu zostak. Mám z detí tu, nie? Osanské Slovenky. Keď idem tam do Vietnamu, tak potom čo z detí? Keď bez detí, nie? Len zlý otec. Aj potom to z detí má tak ľud, nie? Ľudka, nie? No, tak tu rostak učiteľ.